Vinári vo Svetom Jure opäť otvorili svoje vínne pivnice. Hoci majú za sebou ťažký rok, ich práca nevyšla na zmar. Návštevníci tohtoročnej vínnej cesty mohli ochutnať kvalitné víno. Viete, čo hovoria o víne vinohradníci vo Svetom Jure? Najlepšie víno je víno predané a vypité. Minulý rok bol pre vinárov veľmi ťažký. Odrazilo sa to aj v množstve. Robím bežne nejakých 750-800 litrov vína, tohoto roku som spravil 50. Bratia Pajerovci sa starajú o vinohrad 30 rokov. Sami dopestujú aj vyrábajú. Ani im sa úrodu nepodarilo zachrániť. Z začiatku ľadovec to pobil. Keď sa niekomu aj niečo urodilo, väčšinou zver nám to zožrala. Napriek tomu návštevníci a degustátori sa zhodli na tom, že kvalita vína je veľmi dobrá. Výborné. Tieto rieslingy mi chutia. Biele suché vína, to je celkom dobré. Milovníci vína si prišli na svoje. Tohto roku sa zapojilo 14 pivníc a bolo čo obzerať aj degustovať. Rieslingy, rínske dobré, modrý Portugal a Alibernet. V minulosti boli vlastne trend, kde boli suché vína a možno také 3-4 roky dozadu začali polosladké, sladké vína. Svoje vína ponúklo 22 vinárov a jeden zahraničný hosť z Rakúska. Niektorí hostia si po toľkých dúškoch dopriali prestávku. Toto je voda, trochu si dám. Mám taký zvyk, že keď si dám 5 týchto, tak trochu vodu, aby som to neprehnal. Veď kto vie, ako by to mohlo nakoniec dopadnúť. No, na zdravíčko. Klaudia Guzová, televízia Joj.